Pekná jazda a na prvú rybu taká 12-13 kilová ryba poteší. Z takéhoto placu určite dvojnásobne. A noc je ešte mladá, jak sa hovorí. Mesiac ide do splnu. Ja verím tomu, že ešte zajtra, pozajtra, keď bude gulatý, tak niečo vystrelí. Je tady naše první ryba, krásný balatonský tank a máme ohromnou radost a těšíme se na dalšího. A já už nevím. Tak ahoj, já vás všechny zdravím, jsme na PEGu číslo 81, tým Greyfish a Vitalbite. Zrovna jdeme teď převízt jednu udici, která nám vyjela. A co k tomu říct, no, máme 5 ryb už vytažených, ale bohužel nebodovaných. No, asi trošku přitvrdíme. Filipko, hoďme sem ty návazce rovnou, ať to máme. Jdeme to trošku vytunit. Takže naložili jsme tam nějakou třicinu, nějaký 2,24. Trošku to víc rozkrmíme a uvidíme, jestli se něco povede nebo ne. No. Nic moc teda. Všechno jde úplně famózně. Ryby zatím jezdí, sice nebodované, ale snad se to zlepší. Ty se opaluješ, zakuklili si jak motyl. Počkej, keď sa odkúklim. Tak priatelia, máme tu taký malý talizmanik, ktorý nám pomohol aj pri žerovaní. Poďme sa na ňo pozrieť. Po vajíčkach a do 5 minút bude ryba. Máme měkkou podlahu, takže jsme si požičali elektrickou pumpu a jdem to pořádně nahustit, ať tady na tom neplavem. Tak, teplota vzduchu 12,6, teplota vody 11,6. Takže myslím si, že je všechno v ideální situaci. Tak čaute všetci kamaráti, priatelia, nadšenci značky Sonic Sport a rovnako aj firmy Greyfish. Vítame vás z PEGu 179, ktorý sme si tento rok vylosovali. Napriek tomu, že Lipinko už čaká 5. rok na Foňot, tak sme opäť trafili niečo nové. Sme v lokalite Balaton Semeš, alebo Semeš, neviem po maďarsky, takže nejako takto. V podstate sme v strede Balatonu, na východnej strane jazera. Miesto naozaj nádherné, čo sa týka na brehu. Naozaj luxus, máme tu sprchy, vecka a tak ďalej, takže čo týka miesta ako takého sme boli v úvode spokojní. Čo sa týka vody, už to bolo trošku iné, v podstate môj prvý výjazd na vodu,
ktorý vlastne bol povolený pekne o 12. napriek tomu, že boli tam nejaké boat bunny pred začiatkom preteku, tak o 12. bol vlastne povolený výjazd na vodu. Tak som išiel na vodu a zistil som to, že na nejakých 380 metrov máme do meter vody, hej. Na 350 metroch je 0,8 metra vody, takže toto bolo také znamenie, že vlastne čo ako. No ale na nejakých 450 metrov nám to padá, je tam taká menšia hrana, nie je to nič extra, je tam nejaká menšia hrana, nám to padá do nejakých 3,3 metra, čo je úplne super. Takže sme sa celkom tomu potešili, že máme tam vlastne aj hlbokú časť jazera, vieme chytať vlastne pod hranou aj trošku vlastne ďalej. Už na nejakých tých 500 metrov vlastne na konci sektoru máme tých 3,4-3,5 metra hĺbku, takže je to úplne fajn. No a pocity boli zmiešané. No, zmiešané pocity sme mali hlavne, keď sme vyviezli prúty, našli nejaké tie miesta, aj keď síce zrušili boat ban, ale vlny boli stále slušné, ťažko sa niečo hľadalo. Ale tak položili sme to a v tom sa prilútil surfista a vybral nám všetky 4 prúty. No. Vymotal nám cievky do základov, takže znovu všetko namotať na novo, vykotvičkovať v tých vlnách, vyviesť. Takže skončili sme v podstate, možno, že o 7 sme mali prúty vyvezené. A potom sme zistili, že viac menej sa tu ryba nechytá, nakoľko do večera vlastne bol chytený jeden kapor, nie? V tomto našom sektore, takže... Boli sme najslabší sektor. Miesto na brehu fantastické, fakt, že ako klobúk dole, tak už sme mali všelijaké miesta, ale tuto je fakt elektriku, tu máme tu záchody, pokosenú trávičku, toto je paráda, no ale v tej vode to zatiaľ bolo slabšie. Ale zmenilo sa to dneska v noci, vlastne sme spravili prvú bodovanú rybu, bol to kaprik niečo cez 10 kg. Mali sme aj v noci záber, nebolo bodované, aj ráno sme mali ešte nejaké jazdy, ale naozaj v tomto vetre to je celkom komplikované. Mňa trošku mrzí, že sme včera už nechytali normálne, ako sme proste zvyknutí chytať. Naozaj ja som bol v podstate na nejakých 420 metrov, som bol zamotaný do nejakej starej šnúry. Ďalšia šnúra, ktorú nám vlastne odrezal windsurfista, sa mi zamotala do motora, do vrtule. Stále som mal prúd, kde išla ďalšia šnúra smerom do vody na montáž, hej. Takže ja som mal nejaké 3 montáže nejako v sebe na každú stranu, takže som sa tam zakotvil, neostávalo mi nič iné. Zachoval som paríku, ako sa hovorí, cez vysielačku som zavolal Lipimu, že Lipinko, poď za mnou na vodu, potrebujem ťa, lebo potrebujem tú pravú stranu vyťahnuť, takže Lipi došiel za mnou šťolnom, ja som zatiaľ sa odmotával, vyrezával a tak ďalej, viazal uzle. Lipi vyťahol vlastne tú pravú stranu montáže, ja som potom išiel naspäť vlastne smerom k ľavej strane sektoru, kde som vyťahol aj vlastne ďalšie nejaké ešte staré šnúry, ktoré tu vlastne boli. Potom som aj stretol pána na windsurfe, chytil som ho na vode, takže potom už odišiel. A odtedy tu už kvázi nebol, takže naozaj sme v podstate začali chytať naozaj až neskoro. No a myslím si, že sme radi. Napriek tomu, že máme najslabší sektor, alebo teda druhý najslabší už momentálne, 5 tímov mám v našom sektore chytenú rybu, my sme na 5. mieste, máme zatiaľ najmenšiu bodovanú, no ale som za ňu strašne vďačný. Od takýto kúsoček cez 10 kg? No, ale sme za ňu vďační, lebo proste naozaj je to tu zaujímavé. Najväčšia sranda, čo bola, tak bola asi tá, že sme očakávali s tým silným vetrom, že tá ryba dôjde. Došla dnes ráno v podstate, fúči na nás už druhý deň. Takže je to 2 dní, kým dorazila. A najsmutnejšie na tom je, že zase od noci je zákaz člnov na vodu. Takže vlastne ryba tam prišla, niečo sme pochytali, spravili sme vlastne 3 zábery, z toho bola 1 bodovaná ryba a sedíme na brehu, no lebo my tu máme viac jak 100 metrov sa nedá hodiť oproti tomu vetru a my tam máme 90 cm vody, takže máme to síce nahodené, ale je to asi zbytočné tam vôbec aj niečo čakať, ale tak čo spravíme, no vyzerá, že takto bude fúčať až do zajtra večera, tak budeme sa teraz pozerať na tú vodu asi do zajtra večera, ale tak všetci to máme rovnako, takže zatiaľ takéto zhrnutie, hovorím, prvý deň sme vlastne celú nedeľu sme čistili ten náš sektor od starých šnúr, ktorých tu bolo naozaj veľa, a potom naše šnúry, ktoré sme museli nájsť, čo nám potrhal ten surfista. No, tak vlastne sme začali chytať večer a v podstate už druhý deň sú metrovice, metrové vlny, naozaj na tých 500 metrov, to vôbec nie je sranda. No a asi takto.
Chceli by sme vám predstaviť guličky, na ktoré na tomto závode chytáme. Nielen na tomto závode, v podstate chytáme ich stále. Je to značka Vitalbaits. Moja osobne najobľúbenejšia gulička je Kraken. Fungovala nám tu aj naposledy na Balatone, kde sme teda pochytali slušné množstvo kapríkov. Skončili sme druhý v sektore, takže druhá gulička Mojo. Hej, takisto veľmi obľúbená gulička. Je to španielské korenie, veľmi zaujímavá. Montáž. Začali sme s touto montážou, poznáte to, nič zložité, klasika. Nakoľko teda nemáme zatiaľ problém so selekciou, keďže tých záberov sme nemali veľa, takže používame túto osvedčenú montáž. Ja osobne túto montáž už len mením guličky, ktoré tam dávam, či 20-ky alebo 24-ky, či neutrálky, používam celý rok na všetkých vodách. Dá sa tam potom po prípade aj predĺžiť vlás, keby bol človek chcel teda selektovať kapre. Toľko k tomu. Obalujeme to pastou, samozrejme každou tým istým druhom a čakáme teda, že sa umúri počasie a budeme môcť vybehnúť a zabojovať teda o nejaké lepšie umiestnenie, no ale tak zatiaľ s jedným kaprom sme spokojní, no. Takže to je z Pegu 179 všetko. V podstate zatiaľ sme s výsledkom, dá sa povedať, spokojní. Podmienky sú extrémne náročné, Balaton nám nič nedáva zadarmo. Máme pred sebou ďalšie dni, do konca závodu sa to ešte môže veľa zmeniť. Veríme, že už po obede sa dostaneme na vodu a držte nám všetkým prsty. Pozdravujeme vás a vidíme sa pri nejakých živých prenosoch alebo proste na storničkách a tak ďalej. Čaute. Čaute. Tak, jsme na Balatonu, my jsme tým Sonic Sports a Greyfish 2. Vylosovali jsme si místo 264. Není to úplně populární místo, moc ryb se tady v předchozích ročnících nechytalo, ale 2 ryby se nám zatím povedly chytit bodovaný, 1 nebodovanou. Snažíme se prostě zaměřit tu taktiku trošku na větší ryby. Moc těch ryb tady v okolí není, tak věříme, že aspoň nějakou vždycky tu větší rybu trefíme. Zatím máme rybu 12,5 a 15,5. 12,5 jsme chytli hned první noc, dneska ráno 15,5, takže věříme, že počasí se změnilo, že se nám to rozjede a budeme bojovat aspoň o to sektorový nějaký umístění. Zvolili jsme taktiku, když jsme prolustrovali, jak to místo tady chytalo v těch předchozích ročníkách, nechytalo moc, tak a chytali se tady zase slušnější ryby, tak jsme zvolili taktiku prostě jít po těch větších rybách. Žádný, že se tady nemá cenu se prochytávat, žádný prostě tuny tady nenachytáme, takže zkusit ty větší ryby odchytat. No, 2 se nám povedly, 1 spadla nebo vyrazila volovo, 1 menší. Chytáme to, co chytám už roky, tak chytáme prostě Vitalbaits. Vyzkoušeli jsme všechny kuličky, 2 kuličky nám fungujou. Určitě do zítřka na těch 2 kuličkách nic měnit nebude, maximálně střídáme na panáčka nebo 2, prostě to už je asi jedno. Tak abyste věděli, tak na Balatonu to o kuličkách není, je to o tom. Musíte 10krát denně pohladit pruty a pak to vystřelí.
Tak druhá ryba, co máme, druhá bodovaná, doufáme, že se to rozjede a rozjedeme pořádný bomby, pořádný kapry. Yes! Yes! Yeah. Konečně jeden z těch aspoň trochu lepších, tak pojďme dalšího. Dobrý body. Dobrý body? Dobrý body. Jako fakt pojď. Bere no. Ubývá jenom, když se něco dělá. V pohodě jo, můžeš. Kdyby náhodou plavala kolem nějaká třicka. Pod brehou, pod kameny. Pod brehou, že bychom ji strikli. Že už je na místě? Zoláva. Myslíš? Já taky, počkej. Ohnutý prut. Počkej, já si musím zazumovat. No, teraz lepší. Jo, vidíš? Koukni. Aha, zoláva. Not good, then we have essential in the boiling. Banana! Yum yum! Yum yum! Tretia bodovaná, rovných 10 kg. Pán Boh zaplať aj za to. Ten 0-0. Jsem takhle položil do sančéru zadek a ty! Let's go! Krásne bere, záber, parádny, jazda, jak sa patrí na Balaton. Tak uvidíme, čo bude na konci. Koňa! Koňa!